To čo tu máš, ty kokot? No, však to ti hovorím. To bude nejak kokot už. To je piči. Ja zdravím vás, ale čo tu kurva máš za teplo? Však to ti hovorím. Ty radiátor, ty tu... Čo ti jebe, že to radiátor? Ja myslíš, že je august a on tu kúri, tak kokot. A pozri sa, to ty bude lietať. Tu máš kamaráta, aha, vidíš ho toho komára? To isto tu nebude. Ten komár veľký, som ho tu nehal. Som ho mohol zabiť a hovorím, že keď bude mať ho, tak to bude lepšie. Budem mať ako kokot kvôli to bude. Ty kokot, ľudia by si robili srandu, ale fakt to je také teplo. Ježiš, tu čo je? Ja som musel vytiesť. Tu zas... no, nie je zle. Ty kokot, videl som tú kurvu? Piče! Čo som chcela? Fuj! Ja som ale vystavil po nej, ona dostala hlavu ako kokot, je v piči, Ty, ja som dopočený ako kokot, asi sa musím... Ty špi... Počúvaj ma, toto je už nie sranda, ty kokot. Ty kurva! Upratujeme, ty kokot. No, piči. A? Tam ho daj, polož ho tam pekne. Tak, tam ho daj. Ty piče, čo tu chce tá suka skurvená? Vyhoď ho preč von oknom, deje, nech sa ukáže, ja ho rozjebem. Si sa zlakol? Ja kokot, chápeš, otočil som sa tam, nebola tam, otočil som sa tam a už tam bola, čo si myslí? A už idú otvoriť ty dvere! Ty piča! Pojebana! Vypadni do piče, ty odo mňa, ty kokot! Ty kokot, skurvený, hentá kurva, nech ma tu nestraší, takýto buzeranti tu môžu byť, ale hentakú kurvu ja nemám rád. Piča prijebaná! Kde som? Kokot, toto nech nerobí už nikdy. Ty buzerant. Toto, daj mi toto. Kurva, panvice, tu máš, aha. Jep. Si živý? No. Ty si už peknej piči. Ty isto živý nebudeš, kamarát. Ty kokot! Skurvený, veď som ťa tu rozjebal už! Ty hnusná hlava! Prečo sa prebral? Lebo mu jebe. Conversation, but you better keep moving. Ty si jeblý rest. Ty si úplný kokot. Ty piče! Počúvaj, to je suka, ty koko, je mi fakt mi je na hlavu, navracanie mi je zle. Aha, tak to príde otvoriť už, vieš, ona... Chlapci, ona je nejaká nadpozemská kurva, lebo ona mi normálne otvára dvere, ale sa tam to pozrie, ty kokot. Ježiš, to čo je za hru? Tak, no... Aha, no dobre, ty kurva! Spičená... Ach, bože, mne je na piču, ty koko, a toto... Moment. Moment. No čo je? Haló? Počúvaj. Počúvaj. Čo? Ja som ešte doma. Kde si? Akurát teraz som bol pred domom. A... Počúvaj, ty kokos. To čo len to je? No čo? Čo to kurva bolo? Čo to bolo, povedz mi. Čo? Tak to je v pohode? Čo mi povieš? Čo mi povieš? Prečo ti tam hrá hudba, Maťo? Jako? Prečo ti tam hrá hudba, čo si na diskotéke? Ty máš moc náhlas, ty prijebaný. Jako? Čo? Máš moc náhlas hudbu, ty prijebaný. Mám nahlas hudbu? Hej. Počúvaj, ty si môj kokos, kde som bol? Jak prejdeš okolo mamky, mi povedz. Prosím? Jak prejdeš okolo mamky do izby? Ja idem cez poval na šnúrkou. Cez poval ideš kam? Prosím? Kam ideš? Ja idem... Kam ideš? Kam ideš? Cez poval šnúrkou? Čo? Na poval? Cez poval šnúrkou som povedal, ty kokos. Na poval šnúrkou ideš? Ty si jebnutý kvíš. Hej?
není teplo, že ti jebe. Ja som taký dopotený, Redstone. Ty si aj... Na čo tu blikám, ty koko? Jako? Ty si... Na čo tu blikám, ja som jebnutý. Ty si mal smerovky pustené, že? Isto. Prosím? Si mal smerovky pustené pred barákom, isto, že? Ale... Nie, blikal som tu na niekoho. Ty hovorím, že... Aha. No, je zle. Čo? Parkujem, vidíš, ty kokot, parkujem, lebo jednem do podokáži.